Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Opel načasoval celosvetovú premiéru 5. generácie typu Astra na september 2015. Nemci tvrdia, že pre Opel je revolučná v 3 základných oblastiach. V dizajne, efektivite a na konektivite. O prvé jazdné dojmy sa delím spolu s Ondrejom Rabatínom, redaktorom časopisu Autogratis. No poďme na to. Máme na vyskúšanie najvýkonnejšiu verziu aktuálne, čiže 1.6 turbo. Snaď každý vyrába 1.6 turbo dnes, nie? V Európe určite. Je to moderné. 1.6 turbo. My máme 200 koní a manuálnu prevodovku, takže zdalo by sa, že taká ideálna kombinácia pre praktickú športovosť na každý deň. Asi tak. A tu je aj čarovný gombík Sport. Ty si ho vôbec neskúsil, čo sme šoferovali? Tak ja som išiel po diaľnici 130 na tempomate, ja som tak akurát spotrebu mohol otestovať. Aj si sa k niečomu dostal, či si to nepozrel nakoniec? Vieš čo, pri ustálenej 130-ke nejakých 6,5 mi to ukazovalo, čo sme šli po Rakúsku a potom po tej slovenskej sa to už šplhalo k 7. Opel robí auta tejto kategórie od roku 1936, kedy prišiel prvý kadet. Toto je 11. generácia, nie Astry, Astra je 5. generácia, ale 11. lebo predtým bolo 6 kadetov. A 24 miliónov aut predali za tých 80 rokov, čo fakt nie je málo. Keby aj 120 rokov bolo, tak je to super číslo. Astra K akoby porušuje základné pravidlá. Zvonku je menšia a výrazne ľahšia než predchodca, no vnútri ponúka viac miesta. Niekoľko vecí ma v prezentácii o tomto aute zarazilo, napríklad nevedel by som, že toto auto je až o 5 cm kratšie ako tá predošlá generácia. Lebo mám pocit, že sa pozerám na takmer to isté auto a pritom táto Astra je od gruntu, že iná. A o 25 mm je nižšia. Vďaka čomu vyzerá tak vraj robustnejšie a masívnejšie na ceste. Nevidno to na tom aute, že by bolo nejaké menšie. Ja mám skôr pocit, že taká vyšportovaná, taká šľachovitejšia, nie? A Opel Astra generácie K je prvá taká, že vlastne novogeneračná. A čo je jedna zo zaujímavostí, má kompletne nové motory pod kapotom. Ale spomínali tiež, že všetky motory majú nový hliníkový blok, vďaka ktorému ušetrili 10 kg z tých celkových 120 minimálnych, čo garantujú. 120 až 200 kg môže byť auto ľahšie, to je až neskutočné. A je to vďaka rôznym optimalizáciám. Ja som veľmi príjemne prekvapený, že je tu niekto, kto tú novú generáciu auta neurobí znova väčšiu a väčšiu, ale že sa niekto vrátil o krok späť, i keď nechcem tvrdiť, že Opel je v tomto smere jedináčik a prvý vôbec, lebo Peugeot urobil taký istý krok s typom 308 a podarilo sa im byť s tým autom roka, roku 2014 a ja myslím, že Opel bude mať podobné ambície byť s Astrou autom roka 2016, čo povieš? Ja si myslím, že určite také ambície má a myslím si, že asi má aj celkom dobre našľapnuté na to. Sú také 3 veľké oblasti, v ktorých je tá Astra zásadne iná ako tie predošlé generácie a to je, že prináša tú takú jemne naďobnutú konektivitu na úrovni, ktorú doposiaľ žiadne auto v tejto triede alebo v segmente C neponúka. 7 rôznych zariadení môžeš na Wi-Fi hotspot pripojiť v interiéri. A je tu krásne zapracovaný 8-palcový dotykový displej. Toto je jedna z vecí, ktorú môžu tomuto autu závidieť aj všetky prémiové značky, alebo teda väčšina z nich, lebo rovnako BMW i Mercedes robia také nacapené tablety tu. Či sa bavíme o jednotke alebo o sedmičke, o Ačku alebo o S-klase. No S-klasa je výnimka, tam má také velikánske 2 displeje, ale inak trčí toto nechutne v tých autách a v tomto smere má Opel zapracovanie úžasné, prosto sa na to myslelo od začiatku. Grafika je výborná, dotykovo je ohromne jemný ten displej a strašne rýchlo reaguje, až mám pocit, že to je ako trošku väčší iPhone alebo iPad, ale vyslovene, že ten jablko produkt, vieš. To rozlišenie
rozlíšenie je fakt dobré. Bo väčšina tých displejov je taká, že tlačím do toho, až pomaly puká displej, že máš na ňom pavučiny potom, ako keď ti skočí kamienok do okna. A tento naozaj ohromne príjemne ľahučko, prosto som naozaj veľmi príjemne prekvapený. No a vďaka nemu, ja neviem, snad 2/3 gombíkov zmyslím zo stredového tunela. Keď si spomenieš, ak to vyzeralo v Astre je predošlej verzii, tak táto mala celú klávesnicu. Ešte aj s numerickou klávesnicou. Hej, ten predchodca bol dosť kritizovaný za tú spleť tlačidiel, všetko na jednom mieste na tej konzole a teraz je to rozdelené do takých troch úrovní, že dole sú tlačidlá, ktoré sa, dole pri radiacej páke sú tlačidlá, ktoré sa priamo týkajú jazdy. Vyššie sú tlačidlá, s ktorými ovládaš klimatizáciu a hore pod displejom sú nejaké tie infotainment. No. Veľmi fajn. Aj interiér sa mi dosť páči, má taký až luxusný nádych, by som povedal. Mne sa páči, že je viac štíhly a nie je taký velikánsky a prakticky rovný tu na. Veľmi dobrý výhľad je z toho auta. Hej. Ja by som možno len k tým dekoračným materiálom, všade tu máme tie čierne leštené plasty Piano Black, ktoré už si myslím, že asi aj trošku vyšli z módy. Už sú preflaknuté, hej, podľa teba. Ja dúfam, že sa dajú zmeniť, že to môžeš mať aj možno podobné, ako je karoséria tvojho auta, že keď my máme bielu, toto by mohlo byť biele, alebo aspoň, ja neviem, nejaké titanovo, šedo, nejaké, vieš. Dúfam, že hej, no. A keď pozerám na budíky, tak som nepochybne v Opli. Trošku kritika, tie budíky sú celkom malé, podľa mňa. Že mohlo aj byť väčšie v priemere na rýchlosť aj otáčkomer. Zas nezmyselne velikánske sú budíky na množstvo paliva v nádrži a teplota motora. A aký taký, ale s veľmi peknou grafikou, displej uprostred, ktorý slúži na tie základné informácie o aute a o prevádzkových, ja neviem, režimoch, alebo teda v spotrebe a tak ďalej. To je OK. Ten prístrojový panel už vyzerá tak lepšie, luxusnejšie, pripomína mi to Insigniu. Po Peugeote 3008 a novom Renaulte Espace je Opel Astra tretím autom, ktoré vodiča na prístrojovke informuje o presnom odstupe od vozidla vpredu v sekundách. Skvelá funkcia, ktorú by malo mať každé auto. Vieš čo je ale zvláštne? Som prvých pár metrov za volantom, snažím sa držať volant na bifroša, tak ako by sa malo, prosto 3/4/3, alebo teda 9/3. A normálne ti ma do dlani obidva tie gombíky takto omínajú, tuto. Tebe sa to nestávalo? Vieš čo, Alebo ani si držíš nie. volant takto na Supermana? Na Supermana jednoznačne. Presne, takže tebe sa to nemôže stať, ale my bifroši, ale volant je výborný, normálne mám pocit, ako keby som sedel v nejakej verzii pomaly OPC, pritom toto je verzia Sport. Áno. A ona je definovaná aj tým gombíkom Sport, ktorý teraz pri výjazde z obce odhalím, čo robí vôbec, hej. Preberieme tých 200 koní. Už auto ide pekne, ale vôbec nič nepočujem. Veľmi dobre Že mám odlučené podlahu. to auto. Ale chápeš, od motora by si trošku chcel vo verzii Sport, aby to trochu hučalo. A nehučí to skoro nejako. To je dosť divé. Smutné trošku, nie? Ten podlaha, trojka, 5000. Ono to nie je. A motor je jak zavretý v pivnici. My spomínali, že o nejaké celkom seriózne percentá tie stĺpiky zúžili oproti predošlej generácii v prospech lepšieho výhľadu z auta. Tie hodnoty si nepamätám, ale to je milé, že na to niekto myslel, alebo že im to umožnia nové materiály, lebo jedna z hlavných úspor hmotnosti je celá karoséria ľahšia o 77 kg. V súvislosti s dizajnom všimol som si to, že vlastne kolesa sú menšie, ako mal ten predošlý model. Aj Ja, že ich je menej, mi povieš. Nie, zostali pri osvedčenom počte 4, Áno. ale nejakých 11 kg ušetrili na menších kolesách. Tie otvory na kolesách v karosérii nie sú až tak veľké, ako mal predošlý model. A čím to teda je, že sú menšie disky v priemere, alebo čo? Aj disky, aj pneumatiky. A Opel bol taký trochu extrémista v tomto smere, nie? hej, však tam pokiaľ si nemal 18-ky na tej predošlej Astre, tak nevyzerala. To vie, ako stále vyzerala ako na balónoch, aj keď si tam mal 17-ky. Hej. A teraz pri tomto novom modeli už by to nemalo byť takéto. 5 rokov vraj venovali konceptu riešenia nového sedenia v aute. 5 rokov, akože, a vieš kam sa dostali? Že vzadu je lavica pre troch a vpredu sú sedačky pre dvoch. Dobre, nechcem Ale dehonestovať. Masážne. Áno. Masážnu sedačku, síce tu má iba vodič v dispozícii. Ďalší milý prvok je, kde si tu môžeš a ako odložiť mobil. Je síce fakt, že tu by mohla byť nejaká taká vysúvateľná prosto
odkladacia schránka väčšia, ale zasunúť tu mobil a chodiť úplne bomby, tak je dosť možné, že odtiaľ nevypadne, lebo ho tam dokážeš doslova narvať. Hej. Ja som fakt sklamaný, že to auto nemá zvuk. Vážne, že škoda. Vieš, dá sa to riešiť tak, že ja neviem, do tých 3,5 to auto bude potichý a potom, keď už naozaj má byť v otáčkach, že ten chalan alebo i baba, nejaká športovkyňa chcú mať trošku radosť, zážitok a nejakú pasiu, takže ti príde aj prosto akustický zážitok dovnútra, ale bohužiaľ... Dnes je už taký trend, že vlastne pokiaľ vyslovene nemáš nejaké športovo orientované auto, tak tie obyčajné auta jednoducho zvuk nemajú. Ale toto má to meno Sport, podľa výbavy teda. A je to najvýkonnejšia verzia, vieš. Tu sú dôvody. Zatiaľ mám dojem, že sa na ten šport zmení to auto celkom málo. Ale že je ľahšie, normálne to cítim, človeče. Ja som na tých Astrách predošlej generácie najazdil celkom dosť kilometrov, lebo mne sa to auto ohromne páčilo, dizajnovo, a preto som sa vždy tešil, keď som sa nemohol voziť. To, že je toto menšie auto, ani opticky nevidím. Ten dizajn je taký zvláštny, tak klame, že mám pocit, že auto je rovnako veľké i človek by si myslel, že vnútri bude menej miesta a oni na hlavu pridajú 22 trov, čo ja teda neocením ani keby som mal klobúk, lebo ja mám miesta dosť v každom aute, ale to vybratie tu na dostropu je úžasne hlboké. Ale vzadu pribudlo 35 mm. Perfektná hodnota, to je fakt super. Nepochválili sa objemom kufra, ale asi v tomto smere nechcú byť nejako rekordérmi. Alebo teda to bude doména, povedzme, pre Astru Sports Tourer, ktorá už tiež mala premiéru pred pár dňami na autosalóne vo Frankfurte. Zadné svetla s tými dvojitými líniami, s tou dvojitou líniou vzdialené pripomínajú BMW. No, aj tebe to tak prišlo, nechcel som to hovoriť, ale trošku mi to pripomenulo. Ja myslím, že každý z Opel bude len veľmi rád, keď sa bude porovnávať, alebo referencie budú na BMW, vieš. Určite lepšie ako na Trabant. V segmente C, teda v nižšej strednej triede, je Astra K prvým autom so špičkovou technológiou Full LED Matrix svetiel. Vďaka nim môže vodič vidieť prekážky až o 1,5 až 3 sekundy skôr, ako s bežnými lampami. Ale s tou dynamikou som celkom spokojný, no tak zase 200 koní v takom aute musí chodiť. Tie kone tam sú, no. To by bolo blbé, keby to nebolo, hej. Ale nejakú zásadnú výčitku nemám na to auto, akože som veľmi príjemne prekvapený, nemôžem povedať, že by unesený, ale toto auto je takým veľmi príjemným kompromisom dizajnu zvonku, zvnútri. Vieš, na taký každý deň auto, ktoré znova ohromne veľké masy ľudí osloví.